krajine abecedy bývalo jedno veselé, teňulinké písmenko I. Bolo na seba veľmi hrdé, pretože na hlave nosilo tú najkrajšiu, najguľatejšiu bodku na svete. Bodka poskakovala pri každom jeho kroku. Jedného dňa však písmenko I pocítilo zvláštne šteklenie. Začalo sa mu krčiť celé telo. Hapčí! Kýchlo tak silno, až jeho krásna bodka vyletela vysoko do vzduchu ako malá raketa. Keď sa písmenko I znova vystrelo, náramni sa prelaklo. Jeho hlava bola prázdna. Och nie, kde je moja bodka? Nariekalo. Bez svojej bodky vyzeralo len ako obyčajná palička. Palička, teda písmenko I, utekalo za múdrym písmenkom A. Ačko, pomôž mi, stratil som bodku a teraz som len palička. Písmenko A sa zamyslelo a povedalo. Skúsa pozrieť medzi vysokými papierovými kvetmi. Ale tam svoju bodku nenašlo. Potom stretlo písmenko O, ktoré sa kotúralo od smiechu. Hľadáš bodku? Je gulatá ako ja? Chichotalo sa O a skotúralo sa dolu kopcom tak rýchlo, že mu I nestihlo ani odpovedať. Písmenko I si už myslelo, že svoju bodku nikdy nenájde. V tom zbadalo dlhé, priateľské písmenko L. Čo sa ti stalo, palička? Spýtalo sa L láskavo. Ja nie som palička, ja som I, ale stratil som svoju bodku, vysvetľovalo. Nič sa neboj, povedalo L. Ja som vysoké, postavím sa na tento kopček a poriadne sa rozhliadnem. Vidím ju, už ju vidím, skríklo zrazu L. Hojdá sa na najvyššom kvete zvončeka, ako by to bola hojdačka. Vysoké L sa opatrne naklonilo a vytvorilo most až ku kvetu. Písmenko I po ňom prešlo a jemne si vzalo svoju bodku. Hop! Bodka bola späť na svojom mieste. Písmenko I bolo opäť celé a šťastné. A odtedy si dáva pozor, aby sa mu bodka z hlavy už nikdy nestratila.